Dobrý deň, v prvom rade by som chcel osloviť občanov Priepasné a Košarísk. Dneska sme navštívili skládku, kde sa vyváža zmesový komunálny odpad, ktorý sa bere z domácnosti v pravidelných intervaloch a ktorý by nemal obsahovať zložky, ako sú plasty, tetrapaky, obaly z kovov, biologicky rozložiteľný odpad a ďalšie odpady. Túto činnosť sme sa dohodli urobiť s pánom starostom vedľajšej samosprávy práve kvôli tomu, aby sme lepšie nastavili celý systém zberu odpadov a aby sme skúsili pochopiť, čo vlastne dostávajú naše nádoby do toho obsahu. Celkom sme šokovaní vzhľadom na to, že sa tu nachádza napríklad sklenené výrobky, zálohované PET fľaše, zemiaky, potom drobný stavebný odpad, nejaká izolácia tam bola. Videli sme tam mŕtve zviera, bola tam mačka. Boli tam školské zošity ako papier, videli sme tam biologicky rozložiteľný odpad, listy, ktoré si myslím, že je možné aj vlastne kompostovať. Pokiaľ je navlhnuté, tak zvyšuje sa s tým strašne hmotnosť odpadu, ktorá sa odovzdáva. A samozrejme topánok, tetrapaky, HDP obaly, čiže z nejakých aviváží. Čiže toto sú všetky veci, ktoré skutočne sa dajú zhodnotiť, ktoré obec zbiera. Je možné ich umiestniť na zberný dvor bezodplatne a zároveň nezaťažiť peňaženky občanov, ktorí musia vlastne tieto veci zaplatiť stále drahšie a drahšie. Systém poplatkov je v súčasnosti nastavený na takej báze solidarity a sú občania, ktorí k tejto veci pristupujú s veľkou zodpovednosťou, ale ako tu dneska vidím, je strašne veľa občanov, ktorých nezaujíma vlastne možno ten jeho sused, čo tam dáva. Na tejto skládke sa konkrétne robí aj úprava odpadov, ktorá ešte dotrieďuje tie veci na sypke, tuhé, väčšie kusy a menšie. Ale vzhľadom na to, čo vidíme, absolútne je zakázané, aby sme dávali nejaké obaly do týchto nádob, ktoré môžu byť vytriedené a ku ktorým má napríklad obec Priepasné zberový dvor, a zároveň zariadenie na zhodnocovanie, to znamená list, kde vieme zmenšiť objem týchto nádob a tak ďalej. Práve to, čo tu vidíme, zaťaží do peňaženky všetkých domácností. Ja sa aj ospravedlňujem možno za krtestova, ale chcel by som týmto vstúpiť všetkým obyvateľom samospráv, či už našich alebo na Slovensku, aby naozaj ľudia boli zodpovednejší, aby ten odpad triedili, ak majú nejaký problém alebo cítia potrebu sa vyjadriť, aby naozaj tej samospráve prišli, povedali, potrebujem vyriešiť takýto problém s odpadom, alebo chýba nám toto v obci, aby sme skutočne vedeli nastaviť systém, aby sa už nestávalo to, čo sme dneska videli na tejto skládke. Zároveň budeme šetrní k životnému prostrediu a ja budem naozaj rád, ak budeme spolupracovať všetci na tom, aby sme žili v krajšom životnom prostredí a aby ste zároveň ušetrili všetci svoje peniaze, pretože ich určite vedieme investovať do iných vecí a nie do odpadu a odpadového hospodárstva. Toto video má byť skôr nejakým edukačným a by sme si všetci vstúpili do svedomia. Poplatky za odpad, ktoré obec vyberá, sú práve tými peniazmi, ktoré môže samotný občan ovplyvniť svojou zodpovednosťou. A aby sme vlastne mysleli na to, že tieto peniaze, ktoré sa vynaložia za odpad a ktoré neustále musí obec zvyšovať v zmysle zákonných predpisov, tak tieto peniaze by mohli slúžiť pre vás, vaše rodiny, a na zveľadenie životného prostredia, na skrášľanie vašej obce a vašich domácností. Chcel by som poďakovať tým občanom, ktorí sú zároveň zodpovední a ktorí tento odpad netvoria a sú solidárni voči tým ostatným a ja verím, že toto dnešné video bude poučné a bude práve tým, ktoré zviditeľní práve tie veci, ktoré chceme riešiť a že ľudia, ktorí tento odpad dávajú dnes do nádob, tak si zoberú z toho nejakú ako keby vizuálnu poučku, že naozaj je to katastrofálne aj výzorovo a že to nepatrí a že môžeme šetriť spoločne naozaj životné prostredie, ktoré si takýmto spôsobom asi ničíme.